Reč bude o zdravej, nezávadnej vode. Ahoj Karolinka, ty ako Miss Universe Slovensko precestovala si kus sveta. Povedz mi, ako neprodukovať toľko špiny, toľko odpadu? Ako to robia v zahraničí? Väčšina domácností používa výdajníky vôd. Tento spôsob je skvelý práve preto, pretože je nielen ekologický, ale aj ekonomický. Tak keď som sa vrátila naspäť na Slovensko, tak som hľadala firmu, ktorá to robí tiež. Aqua Union mi zabezpečil výdajník vody a vďaka tomu si môžem svoju termosku naplniť barelovou vodou, či už idem do školy, do práce alebo do fitka. Nestojím pri fľaškomate, radšej som vo fitku. Pridaj sa k nám, buď happy a pi vodu. Aqua Union je slovenská plnička prírodnej pramenitej vody zo Žitného ostrova. Pramenitá voda je vybraný druh kvalitnej pitnej nechlorovanej vody z podzemného zdroja, ktorá vyhovuje podmienkam na trvalé a priame požívanie. Plníme ich vždy čerstvou vodou, nestoja mesiace v sklade. Do 7 dní sú u vás doma. O tom, že naša voda je výborná, svedčí viac ako 10 000 klientov. Spoločnosť Aqua Union zásobuje aj domácnosti. Na 2 týždne mi zapožičali výdajník vody zadarmo, ale ja som už po 2 dňoch bola na 100% presvedčená, že to chcem mať. Chuť prírodnej pramenitej vody Aqua Union zo Žitného ostrova je skvelá. Je nízko mineralizovaná, preto ju môžeme piť neobmedzene. Nečakajte a vyberte si vianočný balíček, ktorý obsahuje elektrickú pumpu na barel, 38 litrov prírodnej pramenitej vody plnenej do skleneného alebo plastového barelu, sirup piroška podľa výberu, termosku na vodu, espresso kávovar a mletú kávu Julius Meinl. Cena vianočného balíka je 99 €. Ale pozor! Teraz ako odmenu za ochranu prírody namiesto 99 € zaplatíte iba 39 €. Alebo vyskúšajte Aquamat na 2 týždne zdarma a zaplatíte iba 5,50 za 19 litrov vody.